Priatelia, vítajte na YouTube kanáli Forbes Slovensko. Vítajte pri ďalšej marcovej jazde. Tieto videá robíme samozrejme v spolupráci s Motorcar Group a vozidlami Mercedes-Benz a sme veľmi hrdí na to, že máme nového partnera Dream Audio, výhradný distribútor značky Burmester. Ďakujeme, že ste s nami a s nami v tejto jazde bude aj Rasťo Hlaváč. Rasťo Hlaváč je ďalší úspešný slovenský podnikateľ, ktorý predal svoju firmu, konkrétne Microsoftu. Takže veľký príbeh za týmto mužom, množstvo zaujímavých vecí sa dozviete, keď budete sledovať túto jazdu. No a samozrejme, dvojročné výhodné predplatné Forbesu, to je tiež motivácia pre vás. Poďme na video, poďme na rozhovor. Rasťo Hlaváč. Rasťo Hlaváč, vítaj. Ďakujem za pozvanie. My sme veľmi pyšní samozrejme a hrdí na to, že sme ťa mohli zavolať, lebo je to zase úžasný moment, že ďalšia úspešná slovenská firma expandovala takým spôsobom, že do hľadáčika sa dostala nejakému veľkému gigantovi a po firmách ako, čo ja viem, Sygic, Asset alebo Slido, je tu vlastne Minit a acquired by Microsoft. To môžem takto povedať, nie? Určite áno. Ja viem, že ty máš podpísané všelijaké NDA a o tom business deale sa vlastne nedozvieme úplne nejaké zásadné detaily, ale o tom to vlastne v rámci tohto rozhovoru ani vlastne nemá byť. Všetko dôležité si nájdete samozrejme s Rasťom Hlaváčom aj tu na titulke Forbesu. Spokojný s titulkou? Môže byť. Lebo ty si fotogenický typ, si trošku teraz máš kratšie vlasy, mám pocit, však? No, dlhšie trošku. Tu sú dlhšie. Tu sú dlhšie. No, ten business deal je už minulosť. Budeme sa trošku baviť aj o minulosti, ale aj o prítomnosti a o budúcnosti, pretože to je tiež veľmi, veľmi dôležitá vec. Poďme na to, čo je to proces mining. Vysvetli to niekomu, kto má vysokú školu, ale nie som tak inteligentný ako ty. Super, ďakujem pekne. Takže proces mining je oblasť, ktorá vlastne umožňuje automatickú analýzu procesov z dát, ktoré sú v informačných systémoch. Uh-huh. Keby som to vysvetlil, tak vlastne dneska bežné firmy používajú informačné systémy. Či sú to nejaké RPčka, SAP, Oracle a tak ďalej, CRM systémy a iné systémy. A tie generujú nejaké dáta, sa volajú že logy. Okay. To znamená, že kedy tí ľudia sa prihlásili do toho systému, čo tam robili, uh-huh, aké veci, aké operácie. A vlastne to, čo my vieme robiť pomocou tých algoritmov, uh-huh, ten proces mining vie zobrať tie dáta, uh-huh, alebo byť tzv. Reverse engineering tých dát do tých procesov. To znamená, uh-huh, že ako keby presne ti ukáže, že ako tie procesy v tej firme fungujú, kde sú problémové miesta, uh-huh, kde firma stráca peniaze, kde wow, naopak mohlo mať väčšie revenue a tak ďalej. Uh-huh. Takže je to niečo, čo mňa vždy fascinovalo, uh-huh, že niečo, čo ľudia robili, by museli manuálne robiť proste desiatky hodín, tak to dokáže proste robiť počítač veľmi rýchlo. Rasťo, toto sa týka len firiem, ja si to predstavujem ako, že firma, ktorá má 10 000 zamestnancov, je globálny hráč, že toto im môže pomôcť. Ale týka sa to aj firiem, že máme akože rodinnú reštiku? To úplne nie. Aha, asi, okay, pretože ja si myslím, že do budúce sa to posunie aj tam, uh-huh, ale ten najväčší benefit má samozrejme, či tam firma je väčšia, má viac procesov, uh-huh, sú komplexnejšie a je ich viac ako keby tých interakcií v rámci toho procesu, uh-huh, tak určite vtedy je tá hodnota vyššia. OK. Ty si vymyslel umelú inteligenciu? Nie. Ale dobre, ale umelá inteligencia tu musí byť zakorporovaná však? Je tam určite. Na to, aby si povedzme, aha, vedel zistiť, že takzvanú rútko z analýzu, čo spôsobuje v podstate tie problémy v tých procesoch. Uh-huh. Tak máme tam proste tie machine learning, ktorý umožňuje vlastne, uh-huh, zistiť, že na základe ktorých procesných parametrov, kde je ten presne problém. Či to je nejaký, uh-huh, dodávateľ, ktorý neskoro dodáva nejaké veci, uh-huh, a tak ďalej. Tieto veci sú za tým, presne tak. My tu sedíme v AMG centre v Lamači. Toto už je firma, ktorá z toho proces miningu by niečo mala? Táto firma už áno. Ja si myslím, uh-huh, že určite. Určite. Lebo majú nejaké procesy štandardné, ako je povedzme procure to pay, or to cash, alebo myslíš, uh-huh, teraz Mercedes samotný ako globálny? No, môžeme aj ako globálny, ale no, myslím, že skôr... Určite. To je jasné. To určite. To jasné. A aká je tvoja programátorská cesta? To ma zaujíma. Poďme teraz... Ešte moja... poďme na malého rastníka, povedz mi tvoj prvý počítač. Môj prvý počítač, ja som strašne chcel mať počítač, to bol ešte za koniec ociku. Aha. Bratranec ho dostal z prvý Sinclair, ZX Spectrum. Ja som bohužiaľ nemal to šťastie tak skoro, ale potom som bol veľký tlak na rodičov, že, aha, musíme to nejako dať. PMDčko? Nie. Atari ST. 16-bitový počítač. Aha. Už grafický plne, aha, s disketovou mechanikou, 3,5. Wow. Ty si aký ročník?
Ja som 72. Lebo ja som 79, my sme mali Sinclair ZX Spectrum a hra Manic Miner, to bol úplný základ. No vidíš, to znamená, že keď to tak zoberiem, tak my sme mali rovnakú štartovaciu líniu a ja som skončil tak, ako som skončil a ty si skončil tak, ako si skončil. Kde nastala chyba? Kde je ten, akože... Ideme zanalýzovať tvoj proces, tvoje života? Prosím ťa, akože proces learning teraz, že kde sa... Lebo mali sme obidvaja počítač veľmi, veľmi skoro. Podľa mňa asi si nebol až tak fascinovaný tým, že by si chcel programovať, asi. Že by chcel... Uh-huh. Ja som akože sa hral hry, samozrejme, ako každý, uh-huh. ale mňa tam fascinovali ešte dve ďalšie veci. To programovanie samotné, okay. že hra, urobil som si nejaké hry, také bežné, uh-huh. používal som ho do školy na nejaké projekty a tak. A plus ma fascinovala vždycky taká vec, že spojenie počítača s hudbou. Uh-huh. Takže to STčko som si kúpil aj preto, teda uh-huh. rodičia mi ho kúpili, že malo MIDI. A vlastne ja som ešte druhý môj veľký sen bol vždycky, že má syntezátor. Uh-huh. A to som prepojil a tam som robil akože šialené veci. Ty si bol depešák? Nie, nie, nie. Metalista? Ja som bol, nie. Ja som bol vždycky... Nie. No bo Eagles. Ja som bol vždycky skôr na takéto funky soul a takú tú čiernu hudbu. Fakt? Uh-huh. Wow, to by som nepovedal. Ja by som povedal, že ty si jednoznačne Pink Floydista. Nie, nie, nie. Tak nie. To si mi teraz úplne zobral vietor z plachat. Takže... No dobre, a tvoja cesta potom bola aká? Lebo, OK, socializmus sa končil, ideme na strednú školu a potom? No ja som v podstate mal takú zaujímavú genézu, že keď som vlastne začal... Nikdy som nebol orientovaný, že teraz počítače, nič iné. Ja som bol vždycky taký, že širokospektrálny. Uh-huh. Bavili ma v podstate všetky predmety, robil som veľa športov, chodil som na klavír, spieval som v zbore. Keď som mal 12 rokov, som v podstate spieval v Carmen, v Slovenskom národnom divadle som hral chuligána a spieval som tam trošku. Prečo si hral chuligána? Lebo asi si ma vybrali. Mal som na to asi pár. Potrebujeme zohnať chuligána, volajte hlavača. Ale nebol si chuligán, však ty. Myslím, že nie. Myslím, že nie. Ale vedel si ho zahrať. Tak trošku a spievali sme tam a tak. Takže to bola skúsenosť zaujímavá z takého umeleckého spektra. Uh-huh. So zborom sme pochodili, spieval som v detskom zbore, tam sme pochodili celú Európu za Sociku, wow. takže videl som Barcelonu, Londýn, Paríž, videl som, ako to naozaj funguje. A účest stále drží. No a, dobre, potom, a potom sa stala taká vec, že moji rodičia vymysleli, že ideme sa presťahovať do Moskvy. Wow. Ešte za Sociku, v 87. Aha. To bolo vlastne taká doba, že perestrojka, uh-huh. začali tie prvé telemosty medzi Gorbačovom a v podstate Reaganom. A bolo to zaujímavé, ja som začal chodiť do normálnej ruskej školy. Najprv som bol strašne napálený, že mali sme tam dobrú partiu, páčili sa mi nejaké spolužiačky na strednej a teraz do Moskvy. Oni ma vytrhnú niekde do Moskvy ísť, takže... Ale to, bola to, musím povedať spätne, že ako keby ďalšia vysoká škola pre mňa v tom prostredí. Bolo to inšpiratívne prostredie, je to obdobie, kedy som tam bol. V podstate som chodil do ruskej školy v uniforme, normálnej, štandardnej, Geroje Savieckého, Savieza, Zoji, Aleksandra, Kozmodenianských, také drevené lavici som sedel. Teraz akože najdôležitejší predmet tam bol, že vojenná padgatovka. To bolo, že vojenská príprava. Aha. A to bolo dve veci, si tam musel naučiť. Prvá vec, že pochoduješ tak, že si vlastne kopeš, že ten pravý hol musíš dávať. Aha. A druhá vec, musel si vedieť rozobrať a zložiť kalašníkova za 60 sekúnd. A koľko si mal rokov? 15. V 15 chalaščíkov, OK. Takže okay. chcel som mať jednotku, tak som sa to naučil do tých 60 sekúnd. Takže teraz, keby sme tu mali, nemá niekto kalaščíkov, vedel by si ho rozobrať? Vieš čo, už by som ten čas nedal, asi by som to nejako dal, ale trvalo by trošku dlhšie. Dobre, a potom poďme na vysokú školu, lebo musíme sa dostať k tomu programovaniu, lebo tie počítače zohrali v tvojom živote extrémne dôležitú úlohu. Ja si pamätám, že ešte som začal tam chodiť, že na baseball, to bolo vtedy akože šialené, že baseball, kubánsky, americký tréner ma trénovali. Nemám ani slovenskú maturitu, musím sa priznať. Uh-huh. Mám len ruskú maturitu. A potom som vlastne išiel na príjmačky, dostal sa bez príjmačiek na výšku. Išiel som na software inžinierstvo. Tam som sa hrozne tešil, že už mám ten všeobecný prehľad. Teraz budem robiť nejaké projekty, budem programovať, budem akože, to bude paráda. No a vo finále to bolo tak, že tam bolo strašne veľa teórie, takže tú školu som robil, tak sa priznám, nebol som tam úplne najlepší žiak. Robil som skúšky, ale venoval sa všetkým iným veciam. Svojim veciam. Presne tak, hral som v kapelách, urobil som si kurz na sprievodcu cestovnej kancelárii, takže som robil takéto veci, ako všetko možné, čo ťa napadne. Aha. A v podstate, ale venoval som sa samozrejme tým počítačom akože súkromne a riešil som nejaké projektíky tak. No a potom vlastne prvej vysokej školy som
založil firmu s otcom a už sa to celé rozbehlo. Uh-huh. A prečo práve tento segment? Že čo je na tom, na tých procesoch a čo je na tom proces miningu? Teda už sme to tak párkrát skloňovali. Čo je také zaujímavé? Lebo keby som ja bol softwarový inžinier, tak si poviem, že chcem, a nehovorím, že založiť sociálnu sieť, ale asi to vtedy nebolo, ale prečo práve toto? Ten proces mining som začal robiť až okolo 2010, som začal rozmýšľať nad tým. Uh-huh. A v podstate už som mal za sebou akože celkom slušný rozbehnutý biznis tej firme Gradient, čo som mal predtým. Uh-huh. A my sme akože najprv sme robili projekty na Slovensku, do Čiek, dostal si sa potom do ligy CE. A potom, že čo ďalej? To, čo som robil, takéto skenovanie, vyťažovanie už začalo trošku upadať, tak som rozmýšľal, že niečo nové. No a ten proces mining, mal som aj trochu šťastie, ja som hľadal, že niečo také existuje a zistil som, že je niečo, kde sa dajú objektívne zmerať procesy a zanalyzovať. A ešte v rámci toho sme tam mali kontakt na jednu holandskú firmu, ktorá to robila. Uh-huh. A pre mňa to bolo, vieš čo, to bolo jak, vieš, niekto tam zakladal hry, nejakí ľudia, Šimon Šicko robil hry. Pixel niekto, Federation. Áno, aha. Akože super, zaujímavé veci, ale vo mne to stále rezonovalo, že ja chcem robiť niečo, kde bude to mať nejakú obrovskú hodnotu pre ľudí, kde proste to bude globálne, kde to nebude akože len na nejaký konkrétny trh, alebo je to akože svetové a nebude to pre nejakú jednu industriu, alebo je to v podstate pre každú industriu. A toto bolo akože tak intuitívne, že na začiatku, že to je, keď stretneš nejakú tvoju životnú lásku a si povieš, že toto je ono. Hej, ale za tým bol potom aj samozrejme nejaké rozmýšľanie, analýza a všetky tie parametre splňoval, lebo ja som si vtedy hovoril, že vtedy už začali veľmi frčať, že BI technológie, business intelligence, že vlastne celý ten reporting o firme, že vieš, máš nejaké KPIs a že ako tá firma frčí, vieš si to zmerať a tak ďalej. A toto si hovoril, že toto je vlastne ako BI-ko, ale procesné. A ty dokážeš v priebehu pár sekúnd zanalýzovať dáta a ukázať tým firmám, ako fungujú. Proste za to, čo by proste ľudia nestihli za rok urobiť, 100 ľudí, hej? Raz, pamätáš si aj taký, že heureka moment? Že v rámci svojho biznisu tohto, že ste o 10. večer boli traja v office a zrazu ste na niečo prišli, že guys, this is it, máme to, heureka. Akože podľa mňa to nebolo takéto úplne, bolo tam viac takých momentov. Vždycky tá cesta je zložená z veľa akože dobrých rozhodnutí, aj zlých rozhodnutí samozrejme. Jasné, aj tie posúvajú. Áno, určite. Ale podľa mňa také, čo mňa vtedy, akože, čo mne, ja som stále rozmýšľal, že čo ja spravím s tým produktom, lebo bol jeden komerčný produkt na trhu. Nevedel som, dal som do toho celkom do svojich peňazí, potom neskôr, ale na začiatku som nevedel, že či budem, nebudem investovať a tak ďalej. Bolo to riziko, bolo to na začiatku. Všetci, chodil som tu po firmách na Slovensku a že to čo je, že to je, to je, vieš čo, to nechceme. Komplikované, drahé. Komplikované, také nejaké, že to nie je zaujímavé. A takže ja som rozmýšľal, že ako vlastne okabátiť to, že nebudem musieť vyvíjať nejakú tú prvú verziu produktu, ale proste, že otestujem si ten trh, či je na čo o to záujem. Že vlastne ja som podpísal kontrakt s tou prvou firmou, ktorá mala ten proces mining, že som ho predal v tomto regióne a na základe toho som vlastne zistil. To bol možno taký, a to som sa ináč naučil, keď som chodil na tie konferencie do Silicon Valley. Okay. Ja som sa strašne snažil inšpirovať, načerpať Eric Ries, keď si videl takú jednu tú knihu, že Founders Guide, ano. Tak tam je, že the special thanks to, a tam vidíš, že ja som na prvom mieste v rámci. Akože ja som sa s tým skamarátil, on proste mal takú knihu, že Lean Startup, to bola akože biblia každého startupistu. Keď chce niekto startupovať, tak tu je to. No a chodil som tam a snažil som sa počúvať, radiť s veľa ľuďmi, ako to celé postaviť a tak, no a toto bola jedna z vecí, kedy bol ten moment, že aha, takto. A networking teda funguje, keď si bol v tom Silicon Valley? Že... Určite áno. Aj keď to bolo ešte stále veľmi early stage a ja som potom pochopil, že potrebujeme tých investorov aj tak hľadať v Európe. Okay. Že Amerika je trošku ďaleko ešte. Okay. Viem, že samozrejme o tom deale nemôžeš hovoriť, lebo máš NDA jedno s druhým. Nebudem sa pýtať ani na ten telefonát od Billa Gatesa a tak, nemusíš vôbec na to reagovať. Ale len kývnutím hlavy, videl si Billa Gatesa naživo? Nemôžeš nie, povedať. Nie, nevidel si. Nevidel si. Ale on už nie je v exekutíve. Ja viem. On už chodí takže... čítať tam na ten ostrovček a jasné. Keby si povedal, že Satiu, tak ti poviem, že áno. To je terajší šéf. Terajší si. A sympaťák, nie? Veľký sympaťák. Akože z tých firiem, ja som mal vždycky akože veľký passion pre Microsoft, z tých veľkých korporácií.
lebo akože vždy oni sa snažili demokratizovať tie technológie pre ľudí. Akože dneska Office, Teamsy a takéto všetky technológie podľa mňa používa každý. A to, čo bolo super, za posledných 7 rokov, čo ja vidím, tam sa spravil neskutočný progres tej firmy, keď on to zobral do rúk, tak akože tá firma pochopila, čo sú ich akože core veci, ktorým sa majú venovať. Nemusia byť vo všetkom najlepší, ale s tými ostatnými sa musia nejako integrovať. A páči sa, musím povedať, že aj teraz, keď som v tej firme, tak je to akože zaujímavý experience. Je to super, super. Veľmi sa tešíme. Poďme sa trošku raz pozrieť do budúcnosti, ešte predtým, ako sa pôjdeme pozrieť na tvoje iné passions, pretože tak trošku súvisia aj s hudbou, aj s nejakým štúdiom a s takýmito záležitosťami. A čo do budúcnosti? Predal si firmu, zarobil si evidentne veľa peňazí, máš už nejaké nápady, že čo ďalej? Lebo nehovorím, že máš tie najlepšie roky pred sebou. Ale chcem to tak tvrdiť, lebo myslím si, že to tak možno ešte aj je. Takto, teraz akože stala sa vec, že vlastne našu firmu acquired Microsoft. Okay. A ja mám teraz akože unikátnu možnosť, ktorú má málo kto. Že v podstate tým, čo som sa bravil práve s jedným kolegom, ktorý bol jeden z týchto programátorov, a hovorím, počúvaj, že nie je to fantastické, že ty si bol jeden z tých, čo vytvoril vlastne ten produkt. A teraz, keď sa dostane do toho Microsoftu, ktorý má ten 200 tisíc ľudí, proste obrovský marketingový, salesový tím. Oni sú schopní tú technológiu dostať skoro do každej firmy na svete. A to, čo urobil tu na nejaký menší tím, sa môže stať možno do budúca nejakým štandardom v tej oblasti, v tej automatizácii a analýze procesov. To je úžasný pocit, nie? Že vytvoríš niečo a teraz ja vlastne spoluparticipujem na tom, aby sa nám to podarilo, aby v podstate teraz sa vlastne integrujú ten náš produkt do tých Microsoft ostatných produktov, aby to bola jedna pekná platforma na digitálnu transformáciu, ktorá bude dávať hodnotu užívateľom. A vlastne ja chcem vidieť, ako to celé bude postupne pokračovať. To znamená byť pri tom, pomáhať robiť nejaké možno aj rozhodnutia a možnosť vidieť, ako vlastne to, čo sme my menšie vytvorili, proste bude impaktovať celý svet. Áno, že ako sa to rozrastie. Vlastne. A to je teraz podľa mňa taká moja najväčšia passion. Do budúcna mám určite veľký vzťah k startupom. Nejaké skúsenosti som získal počas tej cesty. Startupisti majú tisíce otázok, ktoré nevieš ty odpovedať v tom momente, že ako, čo, kam, aká, ako s tým produktom, ako konkurencia, ešte milión vecí. A do budúcna by som určite chcel pomôcť im tým aby vlastne, ja verím tomu, že to je taký potenciál a talent, že nás prekonajú ďaleko a proste dotiahnuť to oveľa ďalej. Ak budem môcť byť pri tom, tak budem určite rád. To znamená, že môžem sa ti ozvať prípadne? Určite áno. Dobre. Berieme si, vymeníme si čísla, aby sme vedeli komunikovať aj o tomto. Ale poďme ešte na hudbu, lebo ty si trošku naznačil, že hudba je tiež tvoja veľká passion. Tak povedz mi trošku takýto background, lebo mohli sme toto natáčať aj u teba, keby si to mal hotové. Áno, ja si robím ešte taký teraz zaujímavý office, inšpiratívny, kde keď bude hotový, budeš pozvaný. Teším sa. A v podstate mňa hudba fascinuje, mňa fascinuje všetko kreatívne. Ono ten software vyzerá, že to je niečo strašne nudné a otravné. Ale, že nuly a jednotky, ale pritom. Ale v podstate ten software, ktorý sme my vytvorili, tak ja si dovolím povedať, že ten user interface, to používanie, ako to bolo celé spracované a vizuálne, to bolo umelecké dielo. Okay. A v podstate to umenie, tá kreatíva v tom softveri a v tej hudbe ma strašne vždycky nejakým spôsobom spájala. No. Nikdy som nebol až taký super talent na hudbu, aby som proste to robil profesionálne. Hráš na nástroj nejaký? Hrám na klávesy, hrám trošku aj na bicie. Takže snažím sa tomu teraz trochu viac venovať. Minulý rok som si splnil taký sen, že som mal narodeninovú oslavu a som vlastne si zavolal na akože headlinera Delegations, to je taká jedna z kapiel. Ale jasné, Delegation. A v podstate zahral som si s nimi a tak, takže bol to zážitok a chcem týmto smerom trošku pokračovať, lebo hudba mi dáva strašne veľa a uvidíme, že kam to posuniem. Ten office, ako si to máme predstaviť? Že kreatívny office, to znamená, že čo, že vojdeš dnu a čo sa tam deje? Práve že nechcem prezradzať. Môžeme spraviť ďalší podcast tam a kompletne to môžeme odprezentovať. Komu si to už ukázal? Ja neviem, rodina aspoň sa tam bola, pozrieš? Ešte to nie je hotové. Aha, ešte sú štádiu architektonických návrhov. Aha, okay. Takže, ale je už v zásade tie hlavné veci tam sú a... Daj nám jeden malý sneak peek, akože čo by si tam chcel mať, že takéto slúkadla veľké? Mám tam napríklad originál Hammond organ. Okej.
To znamená klasický taký ten orgán, na ktorý je na X nahrávkach proste štúdií, uh-huh. Má tam štúdiové monitory. OK, to sa susedia potešia. Je to, bude to musieť byť odlučené špeciálne v rámci toho priestoru. takže ja si myslím, že je sa na čo tešiť. Počujem, veľmi sa budem tešiť, keď vybuduješ ďalšiu firmu napríklad a príde za tebou, kto okrem Microsoftu by bol taký, že vybudujem ešte niečo a keby to oni kúpili. Či ten Microsoft je taký, že keď by ešte kúpil aj Microsoft, tak ešte by to bolo dobre? Takto, vždy je to konkrétna situácia, okay. Konkrétneho softvéru. Okay. V tom našom prípade, akože my sme mali aj určitú hodnotu pre ten Microsoft, mm-hmm. Ale vždy sa na to musíš pozerať veľmi, by som povedal, strategicky z pohľadu toho, že vždy si musíš povedať, že pre koho to, čo ty robíš, má najväčšiu hodnotu. Chápem. Uh-huh. Ja som si dokonca spravil zoznam tých firiem, uh-huh. Že to nebola úplne náhoda. Že kto by bol možno potenciálny bájer. Že... Aj keď my sme nemali záujem to v tom momente predávať, uh-huh. Akože vôbec, my sme mali všetko pekne našlepnuté, ale keďže sa ten trh proste konsolidoval, našu konkurenciu kúpila IBM, SAP kúpil ďalšiu konkurenciu a tak ďalej, takže uh-huh. Bolo to logické vyústenie, ale ja som už mal premyslené, že a snažil som sa s tými firmami aj meniť nejaké kontakty a hovoril som vždycky, že viete čo, že páni, že my nemáme záujem teraz toto riešiť, uh-huh. A chcel som vedieť ich názor na tú našu technológiu, aká pre nich dôležitá a tak, jak do budúca uh-huh. Si to už uh-huh. Tak pripravovať, že keď príde ten správny moment. Zdá sa, že ty to máš všetko tak nejak akože dobre tak pripravené, že ty to hráš trošku ako šach. Však, že taký, že musíš rátať tie... Musíš, v tejto oblasti no. musíš uh-huh. Určite, ale je tam určite veľa takej kreatívy a v rámci tých všetkých vecí tam vzniká proste, vznikajú situácie, ktoré nevieš predikovať. Jasné. A to je práve na tom zaujímavé. A istá spontánnosť tam asi pravdepodobne patrí. Jednoznačne. Super. Rasťo, ďakujem ti veľmi pekne za tvoj čas. Bolo to veľmi príjemné s tebou pokecať. Máš obrovský entuziasmus, obrovskú energiu, tak dúfam, že nie len do hudby a do tvorby tvojho štúdia, alebo teda ofisu, ale aj možno do ďalších nejakých zaujímavých projektov. Myslím si, že Slovensko je malá krajina, ale má veľmi veľa šikovných ľudí, je to tak však? Súhlasím s tebou a ja sa budem snažiť im nejako pomôcť do budúcna. Určite. Tak ak by ste, priatelia, potrebovali niekedy pomoc s nákupom, vyniesť niečo na 10. poschodie, alebo máte možno nejaký šikovný startup a rozmýšľate, ako sa presadiť vo svete, tak Rasťo Hlaváč je určite človek, ktorý vám s tým môže napríklad pomôcť. Rasťo, thank ďakujem you very pekne. Much. It was a great pleasure and honor to speak to you. Ďakujeme veľmi pekne. Thank you. Drž sa. Čau. Čaute všetci. Tak som rád, priatelia, že ste prišli až do momentu tohto videa. Toto je úplný záver. Ďakujem ešte raz Rasťovi Hlaváčovi za mnoho podnetných vecí. Nezabudnite na zvýhodnené dvojročné predplatné Forbesu a pri ďalšej jazde aj s takýmito nádhernými autami a s takým skvelým audiom sa vidíme na budúce. Ahojte. Toto štartuje?